inžinieri, čiže tí najvyššie postavení zamestnanci. My toto nevyužívame teraz takto v rámci našho múzea. Teraz sú tam lekári, lekárne, charity a podobné veci, takže slúži to skôr. Všetci, prechádzka za nami, prehliadka pred nami, môžeme začať. No a tiež niekoľko, ja vás spomeniem len tie, ktoré zatiaľ máme zdokumentované. Věčí o něčem jiném. Jsme totiž na staré šachtě Leopold v Solné bani u Prešova. Z podzemního jezera pod námi čerpá měch za měchem vodu, ze které se odpařením získává sůl. Dobre, beriem. Vy chlapci? Boli ste, neboli ste? Boli ste. Išli takýmito kolesami dopredu nad baňu, boli spustené trošičku nižšie a na koncoch vyseli vrecie. Kone a po 400 rokov si týmto kľudne môžete u nás vyťažiť vlastne soľ, lebo ako praví. A teraz zase prosím dolu. Ага, вот так стекало сюда. Čiže má v úvodzovkách iba 300 rokov, dokončená bola v takejto podobe v roku 1815. No a pre vás, decka, ono to možno na vás pôsobiť celé staré, lenže celý tento systém bol spoľahlivý natoľko, že fungoval bez opravy do roku 1970. Druhý dom, tam boli banské kúpele, takže nám chyba niečo malé. Pod chrovnom podlaží. No lenže tesári vyrátali, že na takúto strechu potrebujete minimálne 1000 metrov kubických. To zvolujú kvadrátne. Ale no ešte 4. V tejto budove, tu by ste pracovali takto, toto sú naši bači. No a 200 let. Pradědové, dědové, otcové, generace. Да. Маленькое дерево красивое. А какой столик под ним? А что относительно мужика? Horí, tak výborne, horí. 819. Ten zničil budovu úplne. No a budem, to ste videli naživo, to je konský gápeľ. Četerňa. A naozaj tento týždeň to platí za každý. Na prvýkrát. Nepýtam sa na váhu. To sú 1925, ale na začiatok na hlbinné lúhovanie. Názov je ťažký, princíp jednoduchý. Vrták Dutaru je sa 1 miliarda tón soli. A toto je ešte takto pre vás. Ďakujem.